Ideme vytvoriť takýto Lego dielik veľkosti 2x1. Prvé namodelujeme spodný kváder, na to vytvoríme dva valčeky, urobíme škrupinku a keď tu budeme mať vytvorený objekt, tak zo spodnej časti vlastne vytvoríme medzikružie, ktoré vytiahneme a tým dostaneme tento útvar. Takže kváder má rozmery 158 na 78 a vytiahnutie na 32. Takže nakreslíme si obdĺžnik 158 na 78, close, vytiahnutie na 32. Do hornej časti ideme robiť nový náčrt a potrebujeme tu vytvoriť dve kružnice, tak si premietnem geometriu hrán a vytvorím prvú kružnicu, druhú kružnicu. Vzdialenosť kružníc od nejakého bodu podstavy je 78/2, čiže 39 vodorovne aj zvislo. Takže ešte túto a túto vzdialenosť. Dobre, potrebujeme nastaviť ešte veľkosť kružnice, čiže priemer alebo polomer. V mojom prípade chcem to polomer, čiže polomer je 48/2. Aj druhá kružnica. Máme správne nakótované, dávame close, použijeme vytiahnutie. Vytiahnutie je na výšku 17. Máme hrubú konštrukciu nášho objektu. Otočíme tento objekt a ideme robiť škrupinku zo spodu. Takže klikneme na spodnú stenu, vyberieme nástroj Thickness, hrúbka škrupinky, máme ju tu na, je 15. Takže 15, priesečník a smerom dovnútra. Čo ešte potrebujeme urobiť, je tu na to medzikružie, takže klikneme na tú spodnú stenu, dáme nový náčrt, pozrieme si rozmery. Medzikružie je veľkosti, alebo teda prvá a druhá kružnica je s priemerom 22 a 32 a je to v strede. Takže vytvorme si jednu kružnicu, prenesieme geometriu a ideme kótovať stred kružnice od bodu preneseného v geometrii. To je 39. Druhý je 79 a veľkosť kružnice bude polomer, čiže 32/2. Druhá kružnica už bude mať ten istý stred ako predchádzajúca kružnica, s tým, že už len nastavíme jej polomer a to je 22/2. Máme medzikružie, pozrieme si výšku vytiahnutia. Výška vytiahnutia je taká istá ako vlastne celý ten dielik. Takže dajme close, vytiahnutie. Na výšku 17.